Minule som išiel, že so Simonkou a, a že niečo sme, že oni riešili a takto a iba type kultu zdarajú, že? Hmm, super. <laughs> len tak ide. <laughs> že... Toto bol krásny príbeh. Niekto mi teraz hovoril strašne modri, že, že či, aký máme Blackbox a že ktorý Blackbox máme? nejaká mašinka, ktorá sa volá Blackbox, alebo niečo. Nečo, ako to no tvoj stream, tak. Box a to myslel, že asi no, no, no. seriál... Black Magic, to, to neníš... Black Magic! Black no. Magic. Aký máme Black Magic a že Neviem, že Frank ma podľa mňa, že... Black je ja Opísal že... som a ty že tu, máte iba, iba Stream Deck. A ja iba, že wow, bitch! Že uh... mňa môžeš takto začínať, ale kebyže že tu mám ako... kamka, tak ťa ta zabije. Akože veľa, vážne. veľa, ľudí mi aj píše, že na Instagrame technické otázky <lávajne> nebezpečné obsahu, čo vlastne iba screenshoty robím a posielam Frankovi. No, <lávajne> tak sa, ale tak sa to robí. Veľa iba poviem, že napíš Frankovi, že netuším. Ja to vôbec, že táto otázka, že čo vôbec znamená. Ale páči sa mi, že už sem tam viem zamudrovať niečo. Veš, ale toto normálne typek, že tak vy máte iba taký ten stream deck obyčajný, ja som mu opísal gombiky svietiace, že môžeš tam dať možnosti, no a to vy nemáte ani Black Magic a normálne, a ja fakt do hlave svojím veľa, Chyba mi tu Frank na <sík> konfrontáciu. Prečo nemáme Black Magic, ha? Máme Black Magic. Okay, čiže máme Black Magic? <sík> máme Black aj Stream Deck? Uh, stream Deck som mal, keď som vysielal cez počítač, ale nevysielam cez počítač, lebo ten mám doma, takže používam... A čo ti tam svieti? To není Stream Deck? To Tieto gombiky? Toto, to je a? Atem Mini Pro ISO. Aha, to je niečo ako... ako... Už nahrávame? To je niečo hey, ako ja Atem. Sme. Ale nezapol si ešte čas. <súrť> ne, ja, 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 si plejtiš, že sme zmetení. Sme zmetení. Čo to, to, je, to, máš čo? A to je niečo ako to Akai, MPC? Nie. MPC, <súrť> MPC? <súrť> nie, hej, vieš čo hudbu bude. <súrť> počas toho, ako sa ako, áno, ako áno, sa mi Tak on robí gombik a pušťa to zvuky. Áno, toto je, toto je ako Akai. No keď tak poď, aby na to... zo no, robiť... so mňa, budeš robiť túto retardovaného. Nie, ty to robíš sám. Áno, <laughs> ale mal som pravdu, situácii. že to je ako MPC, sa tu rozbradal. Ale nie, toto, toto je skôr, akože toto je mix, kde môžem... dá, že no, Frank DJ Premier tu to. <laughs> no, tudududu. Tudududu. v každom prípade... <laughs> je... Black Magic je, myslím, že je album od oného... Tento to, Black Magic to, Black je v pohode, lebo... Mozdefa. Nahráva mi a konvertuje kamery zo 4K priamo. Aha, tak, tak že... som potom typko vyklamal, že ja nemáme Black Magic. 2,85 chôdze som spravil, čiže to toľko 3 je to... hej? No, kilometra, čiže... 3,22 km je vlastne od môjho bytu tu do štúdia. Super. No chceš aj adresy dať ľuďom rovno? Nie, no, práve, že dal som iba no, no, Survivor. Uvidíme. Ináč Survivor je nový. Je Bandurko nové. je tam, kamoš. Bandurko? No, vieš ktorý. Viem, viem, Je tam akože je showman. robí, robí tam uh, veci. A čo tam robí? Tak... Survavuje, hej. Hej, a bol tam, je tam aj nejaký ten taký bojovník, nejaký ten nejaký lajož, alebo ne, ne, je Aha. tam nejaký bojovník fighter. hej. A vyhrala ten Bandurkov tým vyhral proti Nemónu, kde muže, je. robil si z neho oného, akože neviem, že na opustenom ostrove, či by som do MMA fightera, alebo akého UFC, alebo čo to je, že či by som len tak išiel ho provokovať, že... Som, <sus> som videl, dobré, vyhral si. Dobre, oné zábery, že Survivor Romania, bol... ale mm. A oni ich tam naozaj nechali hľadovať jak hajzlov. Že ani to bolo, že nepomohla, hej. Boli, že pred, ja videl som, že pred tým a po. Pred ježiš, a po. To a oni boli normálne, že oni boli kámo, že uh, jak... Náš tomu... Jak keď Ukrajincov vrátia Rusy. Normálne, že ty, že vidíš, že wow, že tento chlap doslova, že on nemá... Ako bolo no, na niektorých boli bolo... Boli brutálne nabuchaní, sval na ty uh, keď išiel tam, už nemal tuk. Kámo, toto... A bolo po a bolo... Božka, no že to je, to je video, to no je, že, že to musím, Jezi, žarno, toto je, kámo, to je obrovské. Frank, toto čekuj, toto je, že predtým, to ti je. Sprnely. to je stra... ale to je strašné. To je, normálne, ako, že... Ale, co to sa so stal profesor? Je, to je, jak každý jeden vyzerá proste jak Survivor India, že došli a toto je, že po dvoch mesiacoch u guru, kedy žiješ čisto na, na okre. A aj na, na, na okre a svecenej vode, ty vole. Ale kámo, akože... Desive, A tento, pozrieť sa, tento dokonca, že stratil tričko, <rý> <rý> ale akože aj ty, to myslím, že ke, brutal, my, my, keď sme komentovali, keď sme na Markize komentovali, tak akože tiež sa tam pomenili. Áno, chudlý, chudlý, Ja ho sledujem na Instagrame, to vieš? A ja? má, tak aby ste vedeli, bol v ktorý sme komentovali pre Markizu v tom Survivor Extra, či Plus, to je jedno, tak... Uh, Prvá séria, čo, čo sme komentovali, tak tam bol že bráňo. A robili sme si strašne z neho Vždy, o, on bol, lebo ako, že... bol hladný. On nič iné neriešil, iba že je hladný. Celý čas chod a, potom, keď... A sral. A to on sú že... dve veci. To on bol, že polostrova obsratého. 10 krát denne bol niekde, že niekto sa rozpráva, vzadu je šobráno sa vysrať proste z listami. A on mal ešte chudák, mal aj takú smolu, že bol kapitán prvýkrát toho týmu a že každý súboj že vždycky prehral, ako keby. Že má mal... to si už Pre... A dotiahol to do to, top 5 aj tak, že on je tam preflal, a že strašne funny guy a že dokonca aj... aj ste... fanny, no, ale tak, aj... že Fanny, myslím, akože myslím, myslím tak, že zobral to, že si s nami robíme srandu, že to zobral, že úplne sa smial tiež na tom. Akože je to že... normálny vyrovnaný človek, to chceš povedať. Áno. Neni to mala na súk, ktorá si myslela, že... Prečo si ze mne ti sen? Pre... Ja som išla do reality TV kvôli tomu, aby ma ľudia brali vážne. No tak to si tupá moja, sorry. Musím ti povedať, že... Let's Dance. A teraz... Videli ste, one, že do Let's Dance dali toho... Počkaj, nepovedali ne, ne, sme Brana, bič. No, no a on vlastne bol stále hladný, Frank. To bola jeho superpower, power, ktorej my sme si... Že... Rížu to žerie. Hej, on proste len strašné kvanta. Veľký chlap a evidentne dobrý metabolizmus, zvyknutý žrať tóny a cvičiť, žrať tóny a cvičiť. No a boli tam a mal zrazu že rížu vieš a bol stále iba hladný, lebo tie prideli proste mu boli málo. A on mal také hlášky, že nalajme si čistého mlieka, z no no, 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 povedal. Aj, vieš, no. že <laughs> punchline, akože každá epizóda pozeral, že, že... Tak, Taký, ten náhodný generátor slov, vieš, ak máš niekedy. No a teraz ja ho sledujem na Instagrame, mi vyskočil, že, že bráňo fitness trener. Áno. A ja iba, že ko... Kadiel, poznám typka? Mm -hmm. Skáďal? že toto je nejaké telotvičné alebo niekde som ho videl, alebo... A reálne, že dva dny mi trvalo, pokiaľ, že... O, že to je ten hladný typ, čo srávať chodil. A A reálne presne tam má také, že, že... Prosili ste ma, aby som rozobral túto bagetu. A má bagetu z benzínky a ide. Ečko je také, toto je, toto je zle, toto je zle, toto, toto je... A ja celý čas, jak on ide v tom videu, iba, že však to už zožer, ja viem, že to chceš zožrať. Na konci tohto videa. Hei. Alebo chceli ste odo mňa, aby som porovnal činky a tieto tyčinky. No tak tieto majú menej soli, tieto a ja hlavne že zožere zo dvoje, že Koko, dvoje. Hej, akže, a potom som videl, že alebo som istý čas followoval Pellegriniho na Instagrame. Gaj, gratulá, a vždycky Pelegrini, keď dal nejakú fotku alebo nejaký názor, tak braňo tam vždycky, že tlieskal mu. Takže neviem, či toho troluje, alebo to myslí vážne. Pacičky, pacičky. Hej, hej. A, tak ako sa Pelé Je, je, je? na... ten billboard nový. Pelé... Yeah. <laughs> ah, <hálå. laughs> Ďakujem. Toto musíte niekedy, keď je veľký pretlak informácií, deti, si ste v rozhovore, kľudne, pokiaľ dáte dobrý joke, zastavte toho druhého ano. a nechajte si to oceniť. To je normálna vec konverzácie. Pelegriniho, ho ten nový billboard, neviem, či ste videli, čo je tam taký pokrčený. A to sme včera videli z auta. To bolo normálne po celom Slovensku. Tak boj, je devne. To je. Tak sú tie prví. A nie, toto není ono. Toto je, toto, je v pohode. Toto sú Čak, OK. okay nie, toto Nie, je ten. Toto, to, to na čo jedničku ukazuje. No a je medzi dvomi gulami. A je tam úplne, že pokrčený. Ešte ho nedali asi. Neviem, no ale má takto... Na Twitteri kam... možno, že to dali. Frank, že tu má slovenský znak, tu má slovenský znak, do takých gúl urovené a on taký dlhý medzi tým stojí pri sambou, kamo. To je práve, čo som si, že, že nikomu nenapadlo, že tam vyzerá jak šlongo, longo, proste vysiace. A také poctivé, dobre, šlongo, také... No, dobre, neviem to nájsť, to je jedno. Ale čakaj, uvidíte to určite a poviete si, že na malej fotke podľa mňa to dávali, že toto bude dobré. <laughs> Potom one sa to vytlačilo na obrovský billboard, že... No tak už to ale musíme dať, vieš, že... <laughs> Tipci, vieš, keď to tam lepili ten plagát, že to bude v pohode. Spôr, predstav, že to vychádza z tej tlačiarne veľkej, tak, tak, tak a niekto ide okolo, Ty šéfe, steš... <laughs> že ja viem, OK. okay. <laughs> máme tu menší zadrhel. My to máme túto blízko, vlastne možno ďaleko od štúdia, podľa toho, či si priateľ alebo nepriateľ. Tak máme tu tú, tú, megatlačaren. A mňa to normálne zaujímalo vždy a minule som videl nejaké, že zo zákulisia. Záku ako... záku to môže byť A to prísam, Sampič... Frank, to vieš, ne? Že akože to je naozaj, že 12 metrov široká. Kokos. Tlačiaren. No. Ešte to aj vyzerá jak printer. Normálne to vyzerá ako proste taký moderný, tenký, ten, ten ja papičko ale len z toho prisámpi, vychádza, ja by som 10 aj krát tak, 10 metrov. Ja by som ale. aj tak chodil tam, a že ja až štvorky si iba chodil prekopírovať na tú 12 metrovú, vieš? Dobre. To si predstav, že tam si ried nakopírovať a fuck. <laughs> ried na celý panel. Taká <laughs> <laughs> tá, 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 tá skenerová, vieš? A ty ves? chcete formát. <laughs> ale to je masaker. Ty vieš, ak to vyzerá, Frank? Videl si to niekedy pri... Videl Robi som už ploter. No, to je, že to je... Ale... Jak to povedal, jak to povedal, že... Ploter. Ko... Videl už ploter. Ale... že... to zle Ja som si myslel, že to skôr vyzerá ako taký tisk, ak si predstavuje, že keď sú tie zábery, že ak sa noviny vyrábajú, vieš, že veľa tých prúhov a, nejaké kotúče a tak. A bačov, to normálne to je ako obrovská obrovská HPčko tlačeren. Fakt máš pocit, že len stlačíš gombik a začne to... To, to dosť záleží, hej, lebo toto je drahšia tlač na plotery lebo to je normálna farebná tlačárenka v podstate. Harry na, veľky, na veľký format. Ale keď chceš urobiť strašne veľké... Keď robíš... Posledný cartridge. Keď robíš strašne veľa tých vytlačkov, tak sa ti to neoplatí. A potom ideš na tie veľké valce, lebo každý valec ti robí inú farbu a ideš tri farby, vieš, a takto. Naša verzia je vtip tiež, a ja Harry Potter. <laughs> Ploter. To máš ako rozdiel medzi sieťotlačou a digitálom. Išiel by do Xeroxu. Áno, vyzerá to fantasticky, stlačiarne ti vyjde tričko, vybavené, ale proste je to strašne drahé oproti tomu, keď na sieťotlači vybavíš za chvíľku 25 tričiek. Sieťotlač to je to, že si spravíš jednu tú vec. A to je tam, prejdú to takým moným. A presne tiež jedna farba, druhá farba, tretia farba. A toto je sieťotlač, OK, chápem. OK. Vieš, na každú máš inú mriežku, to sa pospája. A, to, a a to, ide. isté, to isté funguje pri tom veľkom ploteri, mm -hmm. ktorý má veľa valcov. Každý valec je iná farba. Harry Potter. Čiže <sínt> aj také existujú. Záhada zaseknutého Prek, papiera. Prek, ak sa ti podarí nájsť toho Peleho, to pokrčené. Pokrčené Pele? Ten, no, pokrčený Pele, reálne, akože to je fakt, <sínt> že podľa mňa, že nevedeli, že to takto bude zle vyzerať. Harry Potter, to na vyplote. <sínt> <sínt> tak to je to daj do tam <sínt> Uvidíš, určite, že keď si dáš, že uvidíš, hej. ktoré to je. Mám najlepšie, mám najlepšie. Harry Potter a polovičný print. No, Ej! vybavené. Ďakujeme. Tak dá, ďakujem. Tak, dneska ste to dnes boli. Bolo to výborná epizóda. Jdem lebo karbonára ma tlačí. Ježiš, čera, karbo. včera karbonára. Ah! Včera som mal, včera som mal najhoršie karbonára cestoviny vo svojom Tie moje zmizli, bolo niekto tie moje vyhodil. Ja som ich do koša. Hej, ja som ich Si do ma zachránil? Keď sme odchádzali. Môj prdel? Nie, ja som sa pýtal, že chceš žiť, a ty, ja že... Hej, hej, no. A boli sme, prosím ťa, pekne v Čaci, sme mali vystúpenie. A... Bolo výborné. to ešte, že sa vrátime ešte k tomu. Ja a boli bol. sme v reštaurácii, teda objednávali sme si z reštiky do backstage jedlo. A už dvakrát som niekde, raz v Bystrici, raz niekde, som bol, že nejdeme, vždy si objednávame pizzu, hej? Vždy je to pizza. Ne, šaláky, a ja, pizza, že pizzu, si Cezar šalát. Už dvakrát som sa zapálil, jak debil. Pistrici legendárny Pistrici Cezar šalát. Legendárny Cezar šalát sme si objednali. A majú to položku. Majú Cezar šalát kuraci. Majú vypísané. Krutóny, ančovičky, toto, toto. To. Všetko tam majú. Došiel nám, že šopsky, lomeno, grécky, fetasír, kámo, grécky a nejaké sote kuracie na tom dr... My sme reálne... K tomu chleba, chleba k tomu, normálne, že chleba, My sme, krajec, kámo, chleba. Ten šalát sme si zobrali domov som so Simonkou. A normálne, že ešte sme prišli z a domov, že dáme, poďme si zjesť ten šalát a my sme sa smiali počas jedenia toho šalátu, že Keby, to bola taká pitovina. že ja sme sa ujebovali počas jedenia toho šalátu. Kebyže vieš, sa pomylia, že o, tak sme vám dali šopsky, ale toto bol, že nezmysel šalát. Normálne. Výrobná hodnota, poľa 70 centov. No. Ah, Takže no a včera genieľné. sme boli v tej čaci a pozerám, že za pizzeria, že nechcem pizzu. Že chcem Typek z... nám odporúča, že tuto si dajte, čo no, je no, ona nejaká pizza. To je najlepšie to... asi, čo tu máme. Že výborné. Že a ja najrychlejšie vám to donesie. No, a, ja, že... Pochod, to som a preto... mali tam Cezar šalát a presne sme sa s tým tak pozreli, že nenechám sa zapaliť, že nejdeme si Cezar dávať. No, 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 sme v čaci, uvedome si možnosti. A Teo len tak zrazu, že karbonára. A ja, že karbonára, však čo tam vieš pokaziť? To, to, sú cestoviny s vajcom, kamo. Čo vieš pokaziť na karbonára? To bola dobrá, taká filozofická otázka. Jesus, fuck. To bolo veľmi zaujímavé. Že no, no, to, to bolo, že hrozné, kámo. to bolo kusy zo, slaniny. So šunkou. Ž, šunk, hej, to bola Šunká, tá, taká... Šunka, oravská slanina, taká tá pásiková, uvarená. A, reálne, že, no a rukola a šery paradajky, to je najbrutálnejšia súčasť karbonára tradičných. Šery paradajky, Frank. Šéf tak kuchárom rozkázal, že počúvate, dajte zeleninu všade. Do obloha všade, hey. obloha všade. Jak v azijských oných bistrach majú, že proste vždycky píknú tú kapustu. Môžete mať Hrozné. No, ale bol som hladný, tak som to zjedol. Spagety samozrejme, že úplne A pred vystúpením, to zjedol. Zle. Som, že Kúbo, niec pred vystúpením. No a no, bolo mi, nie že pokopitlej. Akože... Skoro nevystúpil. <laughs> Hrozné to bolo. Najhoršie, doslova najhoršie. A pritom, vieš, hoci kto môže teraz povedať, nie? že Ježiš, čo si čakal objednávací karbonára na Donášku, že to je úplný devil. Ne, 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 kámo, vyvedím ťa rovno Sú z omilu. Ak si náhodou Bratislave alebo v okolí, na, da, daj si Johnny Italian Bistro, uh -huh. Stadial som mal na Donášku, bolo že 4 stupne vonku, bola zima ako hovado, donesli mi karbonára, ktoré boli, že porovnateľné s tým, čo v Taliansku som zvyknutý dostať v reštike. Výborné, originálne bolo to aj cítiť, že to je guančále, že to není obyčajný špek. Všetko bolo presne, ako má byť. Dokážeš, dokážeš si na donášku objednať brutálne dobré cestoviny. To nie je problém. Problém je proste v tej reštaurácii s ženským menom v čaci. Tak, ale... Nejdeme hovoriť meno, nejdeme ich potopiť. Kol... Ženské meno to bolo. Koľko, ale oni mali koľko? Že 197 položiek mali na, no. na objednávku na výstroje Skačiče, čo sme to, ne? 197 položiek jedla tam bolo, čiže to si videl, že... Masaker, hrozné to bolo. Hrozné, hrozné. hrozné. A možno, že ostatné mali super jedlo, ale... Na... Nemali, však sme šalát mali objednaný chalani, šalát z Halumi, a čo to bolo? Halumi. No. To, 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 bolo, to, to bolo, že to bol, to, to urážka. Toto ja by som si predstavil, že ty to musíš poslať von kuchárne. Ty to vidíš predtým, ako to pošleš von z tej kuchyne, ty to vidíš. Kokoj, no, a na toto sa pozrieš a povieš, že OK, s týmto som spokojný a... ako s mojou prácou. Veď koľko to by malo byť trestné sorry, bez uražky a teraz viete, že ja som pusy, ja som slabý, pokiaľ není fakt niečo hrozné, tak nevyskakujem, ale toto bol normálne ten level. Toto a ja som ochotný, aj keby, že sa mi ozve ten kuchár a povie mi, že si za tým stojí a že či ja som rozmaznaný alebo niečo, tak viem povedať, že ne, ne, som rozmaznaný, ty si treš. Toto bola veľmi zle odvedená robota, však ja to mám kok... Frank, ja ti to ukážem, tie fotku. Normálne, počkaj, ja som si to odfotil. Však pošli mi to na, ne, na signál. No. Alebo cez niečo Ako iné komunikujeme, povie. nepovieme. WhatsApp. Kde sú fotky posledné sú tu? Na konci. Mám ti to poslať? Ako? Poslí to na signál. Počkaj, tak No Frank, pozri si ten šalát, prosím ťa. Pozri si ten šalát. Skorom, no. Toto, nie, seriózne, toto pošleš von. Toto pošleš von, to je, že za hrst ľadového a na tom to len položíš do... Ugrilovaný trošku. A ešte sa ale... mi páči, že ak to tam išiel skladať do, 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 do Si debil? Je grill, ale nie je Šala. A to toto je, je to karbonára, Toto bráko. je moja karbonára, beč. Precíc tú paradajku, prosím ťa, tú rukolu tradično. Ale aj to meso, jak tam vyzerá, že to je to malé kone, to je... Ale slaniny ti tam dali riadne. To není je to, to... To bola tá šunka oravská taká... Slanina, vyzera, zo... Oravská slanina, pol na pol... Je to oravská slanina, varená, <laughs> pol na pol so šunkou, nebolo tam nič pečené, to neprešlo panvicou, nič, akože... Kámo. A tá voda na konci. Voda, voda, normálne voda, to nebolo. Tak aby si sa napil po jedle, vieš. God Nič nie je nelepšie ako mokrá vlhká No, že Kubo, Kubo odtedy už nebol, ešte, že som mal imodium, že som ti dal dve, o Dve imodia, dve imodia normálne, v... že pomedzi tri panaky. Ja. No, ešte, ja som ešte, že som moderoval, som rád, že Lužina <laughs> možno že dneska nevystúpi. Ale, ten... Ale <laughs> za lebo však prv, z prvých 10 minút vystúpenia som mal, že 8 o, tom. o špagetách. Takže celkom Ale To šalad fakt. Kamo, ale chápeš? A, vieš... a naozaj to nebolo napísané, že je grillované halumny so zeleninovým šalátom? Nie, to, zelani... Nie, je... to je šalát s grillovaným halumnom. <laughs> Presne okay. ako šalát s kuracím, šalát s týmto si si mohol vybrať, šalát s kamembert, šalát s halumy. Tak toto je šalát s halumy. A stalo to tiež, vezmi si, toto je 8 euro. No, nebolo to. Alebo 7, 6, -7 alebo to... 6 7 to... 6-7 euro. Pozri sa na to. Ve, to je trestné. To je normálne, to je proste, že za toto by ťa mali, je tvoja robota variť. Toto by ťa mali vyjebať z tej roboty. Prepačte mi to Lúto, ale toto je nonsens. A to ja som, že aký meky. Však a teraz na nože. To je, že nová séria vyšla, čo chodí, vieš, kuchár, ten Martinovák chodí do reštík a takto, že nevieme, prečo nám to nejde. Prídeš tam, on si naobjednáva to, to jedlo a že ty vieš, prečo im to nejde. Áno hrozné, ty vole. Akože, čo, že gastro na Slovensku je ako veľakrát, ale veľakrát, že nie, možno, že ani chyba v kuchároch, ale v tom šéfovi. Že tak toto dávajte, toto sa že on je typek, že mali kde si boli v nejakej pizzerii a že urobili tanier z pizzového cesta a tam najebali veci. To sa robí, no. Hej, a že, že, prečo toto tu máte? On, videl som to na internete a kámo, že, že, po chvíľke mu to začalo sa rozpadať celé, no. vieš, úplne, že je hrozné. Akože ono to sa robí, vieš to urobiť, je to, ale to už je taká... A spô... vieš to urobiť, no možno, že to je ten problém, že niekedy nevieš. Keď je to dobre, tak je to OK. Vieš, to je tá vec, že pokiaľ je to dobrý šalát... A, a, a ty sa vyfensivuješ a namiesto pícových tyčiniek ti to dám proste v ceste, tak je to OK, ale pokiaľ je to proste nič, tak je to zbytočné. Vieš, čo myslím? Hej, jasné. to je tá vec. Pokiaľ máš dobrý, brutálny šalát, čo ja viem, nejaký ančovičkový kaparový alebo niečo zaujímavé, cibulovo, olivový, a urobíš to aj takto, tak OK. Ale pokiaľ máš len, že zmez listov, a ledva pokvapka na olivačom, tak to dávaj v miske, neni problém, daj k tomu dve to a na nič sa nemusíme hrať. To vie, nemusíš... To či to bol oliv, uh, olivový olej, že, či to nebol nejaký, vieš, no, ve, toto ja som kukal <laughs> Ten, som ja, som, to ja som kúkal tento, on nemal zálivku, tam doce nič na tom šalate tam nič nebolo. To bolo len takto vyhrabnuté z toho... Sáčku. Sáčku a len to zahrzd je... A ešte, a ešte tá snaha, že ide si tie síly, na keru boha... <laughs> sa zbláznil. Ty sa normálne, že to je, že aký level dezilúzie. Ale most... spravil ti tam háčko z halumny, akože. Hm. Hey, bra... jo, to bol mesič, to bol message. Vidíš, to si nevedel. Ale možno akože si chcel povedať, že to je hovno v tráve, <laughs> lebo aj tak to vyzerá. To je, že to je, to je pol porcie šalatu. Vieš, že keď si niekde uvednáš, že šalátik domističky máte nejaký, prosím vás, tak to je, že to. To není, že šala, ja neviem kamo. Normálne, že zomrel som včera v tej čaci, normálne. Ak, a že... dobre, strašne sme sa smiali, akože reálne, že... Myslím, že nám aj niekto, že... Ako hodiny po, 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 Popiť vystúpenie, čaca, počkaj, toto... Výborné vystúpenie, čaca. Aj vďaka... Tuto máme, že kultus zdarvocovia otázku nemám, len som vám chcel veľmi pekne poďakovať za vystúpenie v čaci. Ešte nikdy som sa tak nezasmial, boli ste všetci úžasní a už teraz sa teším na vaše ďalšie vystúpenie. Ďakujem. Keby bolo možné, keby ste prišli opäť v tej zostave, ako ste boli a ďakujem veľmi pekne za podpis opísanie toho korenia. urobil ste mi tým veľkú to radosť bol, a zároveň bol. to bol popredu ten najkrajší narodeninový darček, aký som mohol dostať. Prejem, mňa sa vám darí a ešte lepšie ako doteraz samozrejme, že aj tebe, František. Ďakujeme Ďakujem. ti, Kubo, radi sme ťa stretli. Bolo to veľmi milé stretnutie. To potom... Aj toto ešte, že baba, že ránko. ja teda nemám žiadnu otázku, ale taktiež mám nutkanie vás pochváliť a poďakovať za, vám za úplne brutálne vystúpenie v Čaci. Po dlhom čase niečo zmysluplné v našom meste. <laughs> to, to nie Hej, no, sa sme ešte doteraz. no. Akože fakt, že, lebo, Výborné, aj, predtým aj... som bol v Žiline a bolo popiť no, v Žiline, ja neviem, že Žilina je fakt, že poctivé mesto na vystúpenie, tam 500 ľudí príde vždycky, skoro vypredané. A v Čiaci bolo včera tiež na 400 kapacita, no povedzme, že 10 miest bolo voľných a bolo, že popiť ty kokos, akože čaca, Výborný. že bali sme sa, alebo že kedy si, neviem, či tebe sa to stalo, že Gulo mi to spomínal, že vraj, vy ste v čaci raz boli, ty si moderoval. Ja si čacu nepamätám. A že po desiatich minútach, že vlastne nejaké tri panie, že sa zdvihli a odišli, ale že to boli také, že o, kultúra u nás, že poďme sa pozrieť, čo to bude a uh, niečo či si nemal ten harabín. Áno, na, na harabína, také... To doslova si pamätám, pani sa postavila sa na harabina, prišla ešte dopredu, takto pohrožila pesťou a odišla preč, čakala ešte jedna kolegyňa, ja som dve pamätám a <sú> išli pred spolu. Ale to boli kamar, že fakt, že dôchodky, ne, že je taká tá, tá štička pletená, boli vyfintené, mali také tie vlasy. Hej, golierik s takoutou norkou to hey, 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 Oni hey. naozaj si mysleli, že oni idú na, neviem, na Kultúru. proste, jo, na Karel Šíbalo. Hej, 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 hej. Bude rozprávať <laughs> Miroslav donosil, čo A batem, ja tam hned, veš prvé <laughs> vete, že hrabi nepíč. Wow, wow možno, možno sme zasekli Janečka. Máme ešte čas, ešte stíhame, je ešte otvorený Kaufland. <laughs> Jeb***, a ale neviem, či to bola Čaca, ne, ja mám zlú pamäť, takže ne ne, gulo Ja som skôr ty nejaká Orava, iš, ale... Ešte raz, Gulova pamäť je určite lepšia ako moja. Harabim bol u Kovačiťa, ste videli aspoň úseky? Nie vôbec. Ja som si to celé nedal, na to nemám. Ja som to videl celé. Celé to tak daj príbeh. On tam na ňo klikol Frank strátil ten bič, ktorým sa sám bičuje každé ráno. tak že meso mu vytrháva. taký ten s tými hačikmi, taký ček, čo zasekneš. V podstate není čo povedať, lebo to bolo neuveriteľné. On za to celé odpovedal na dve otázky, tri a všetko ostatné proste začal hovoriť úplne o niečom inom. Proste. To bolo neuveriteľné. je <st> <-č -t> <variety> geniálne. to môžeš? Totálna dezilúzia. Ako to, ty môžeš? On sa ťa je... spýta, no a ty imigranti a ty že, oh, hej, kachlička. Alebo, a, ako ty dve, že... To je bravúrne, ako toto sa dokáže... Spývať. Je to neuveriteľné. Aj Kovačiš bol z toho trošku na, na pár miestach veľmi zmetený. E, akože Kovačiš má teraz tých prezidentských kandidátov a mal tam... Dneska som počúval, že Matoviča chvíľu, 10 minút som dal. K no, že 4 ho už chytil na nejakom, nejaké ma niečo Matovič povedal a za aký on je utlačaný. Čo sa chce Kým je utlačaný? Korčoka... No a že médiá, že nedávajú im priestor a počítal to. A už 10... aj jemu? Hej, že je to Slovensko či Olano, či ak sa volajú. Že... Ale veď mu dávajú pokok viacej Pre... priestor. Pre... Nie, že nemajú, nemajú, toľko, koľko ostatní, no. Veď ale nemajú ani toľko percent, čo majú ostatní. Veď akože, ťa nikto nevolí, sedemkrát si si zmenil meno a nikto s tebou sa nechce hrať. Pr máš dostatko priestoru, sa, presne koľko máš. Že on sa vole. nikdy nepozrie, že chyba nie je v ňom náhodou, že či tam náhodou nebude nejaká taká... Že krámo, mňa máš, ale že... to nikto z tých kandidátov. No dobre, ale niektorí majú, veže, akože ty kokos, veže, koľko má Matovič, percent ho ide voliť? 4? Či koľko 4. zatiaľ? V prešku, Danko má jedna celá. Danko dana. má jedna. Prečo ich niekde <laughs> vôbec, <laughs> vôbec voláš? Prečo ich niekde voláš? Na čo? Chaleni doslova... Tak Danka voľajú aj preto, že je v koalícii. No, no. Chaleni doslova si urobili, kámo, že kandiduje na prezidenta, aby som zostal chvíľku ešte na očiach a bol relevantný, tak presne toto mu nedaj. Ja vidím ten plán. Ty nebudeš prezident, nechceš byť ani zvolený, kandiduješ len tak for fun, tak kámo, chod Budeme volať len kandidátov, ktorých naozaj že aspoň 10% ľudí tam chce a majú reálnu šancu bojovať. Všetci vy 5 4 1 chodopiť a nebudem volať do televízora, na, čo? Ano, na jedno jedno stranu, te Ale, tele ale televízii majú projekty. No, a, že na je jednu stranu áno, ale na druhú stranu e, musíš to robiť podľa zákona a musíš si dať priestor všetkým Hej, do nejakého... No a máš no, presne a neviem, ko -ko, neviem, neviem, koľko máš. Koľko máš viac, všetky. ako si zaslúžiš. Ale Kotleba tiež asi, neviem, či pôjde do nejakej asi o že relácie tiež. A to môže byť... Ale ak Harabin bude chodiť do debát a bude hovoriť len to, čo hovoril tam, tak v podstate na odpoveď ho na všetko bolo len, že všetko je podľa práva. Áno, kokrín, až to, to teraz aj táto, <laughs> aj teraz, aj, že aj táto vláda, tento, že parlament, čo sú tí oni, koaliční poslanci, že všetko, porušili sme nejaký zákon, poruši sme nejaký zákon a že ty kok... Nie, lebo som ale, ho... ale, ale... Udal otázku, že ja neviem, teraz si vymyslím, že išli ste do obchodu a kúpili ste si uh, plesnivé rožky a onže, a bolo to podľa práva... Hey, no. Áno, bolo vybavené. <laughs> vlastne to je všetko. úplne, že najhoršie. Títo, argo, chlapci žiadne majú argumentácie. Ako, že títo chlapci rozhodne by nemali vyplakávať, že dostávajú málo priestoru, lebo ho dostávajú no, minimálne toľko, koľko si zaslúžia a za môj názor je, že oveľa viacej, ako by mali mať. Lebo nikoho nezaujímaš, neberieš tie voľby naozaj vážne, je to len tvoj prostredok na to, aby si ešte chvíľku zostal s ksichtom niekde na viditeľnom mieste. Ale Harabín je, je insane v tomto. To je, to je on, ja ne, Na čo to robíš? Na čo ja to na naozaj on je, robíš? On je presvedčený pán dôchodca o zle vo svete a to je masaker. To je iné, že videl som aj oné, že videl som nejaký nejakú reportáž na Markize, bola, že s prezidentskými kandidátmi, že Pol chodia za nimi. A tak ale Harbin má koľko? Máš 8 12. 12? Čo si? No 10 až 12 som videl. To sú obrovské čísla. Bude mať kamo, ak bude mať viac ako ale 5 Ale kamo, reálnej, to je jedno, ale to sú obrovské čísla, že ko koľko je, neviem, koľko sa to dá vypočítať, že koľko je to asi ľudí, ale pár že kamo... to bude. To je, že pár tisíc ľudí. To je 10 tisíce ľudí. To je oveľa viac. Možno, že aj 100 000. tisíc. Kamo to sú fakt, že obrovské čísla, čo má Harabin. Ja nechápem, že tí ľudia sa pozrú, brutal. že týpek tam vykrikuje pičoviny, zjavne, je že brutal. je mimo a oni, že môj kandidát na prezidenta, toto, toto, je on. Že to je úplne, že insane a presne on sa stále nulitné a právo a takto sa oháňa s tým, ale že, týko, že to Ale sú... on je veľmi, veľmi, veľmi dezinformovaný starý pán dôchodca, to je ako keby tvoj detko zočovej išiel ty vole kandidovať na prezidenta. A kričí tam, a on že iba, že nejaký vyšší spravodný. Akože áno, bol vzdelaný v tom práve, ale, hey, šakom, ale, ale akože... až takým spôsobom, že proste... Nie, on proste aj ojeba na základe práva. No. Hej? Čokoľvek, čo on spravil, je na základe práva. Napríklad s tým, s tým domom, čo sa, čo sa mu samozrutil. Ježiš, to bolo, že však, ale on spadol, čo mám riešiť. Ko, určite hey, sám spadol si... dom do piť. Podľa zákona je úplne v pohode, keď ti dom spadol. To je najväčší joke, kamo, <laughs> že on vlastne, hey, že, že mu spadlo, že, že spadlo ešte to. to. je je Zákon hovorí, že takto, takto, tak. A vy nič. Proste. On je neslúž... má dezilúzie a ešte to, čo tam vykrikoval proste o tom, aký je západ prehnitý. No a... lenže toto ah, je presne a... to, že si vezmiš, to je ešte ten normálny tá generácia alebo ten mindset, čo ako keby pozostával presne z Komančov z tejto éry, že kdy, keď si nieko je tak ty si šéf. No, ty, ty si, to si, si to dal. Ty si dobre, si riadnec, ty si s tým riadne vieb kámo, ty si s nimi... Toto je, za... ináč, toto je Proste, hovor, že... že si neslušný. Ty robíš neslušné veci, ale tým, že to robíš štátu a tak, tak to bolo tolerované. Vieš, ujebci u, u si z roboty sa nosili veci, ne? materiál, no. toto všetko. No, Pamätáš si, ako sú ľudia hrdí? Že to dedo I postavil... To... Ja dedo postavil, alebo teda, že to, to, to som postavil, čo normálne že ty... Navláčil som z roboty, chápeš? Že na tomto dome to sme nič skoro nekupovali. Ojebili Tato sme. robil tam, tento robil tam, striko robil v tomto, tak ten vždy staďal vedel, on zohnať, vieš, súdy. To normálne to je mindset, Crazy. že ty si si... si jak, jak sorry, budem rasista, jak Turek. Jak, keď si v Istambule, ko... Vlasy. Že ty pek normálne proste ojeb a ide sa chváliť ostatným, že ťa ojebe. Namiesto toho, že keď ťa ta tak by si sa mal hambiť a nikomu nepovedať, že si niekoho ojebe. Lebo je to zlá karma. Tak ne, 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 keď niekoho vyrobíš, že to dobre, ty si dobrý obchodník. Ty si mu to predal ešte drahšie, čo si? Ty si ho riadne obrážko, ty si brutálny. Tento mindset je presne toto, Sa Samý dom spadol. Ale aj to, aj to financovanie jeho kampane proste, že prispeli mu ľudia také desiatky tisíc eur, ktoré nemali ako prispieť. Uh -huh. Že sa spýtali, len si tak nejak pikli, myslím, že na dvoch tam prišli v tej reportáži, že poslali, ja neviem, 5000 týpek, ktorý žije v Británii a sám nemá ani peniaze pre Barák, ale poslal 5000 Harabinovi, tak sa pýtali jeho mami, že... A... Si myslíte, že by mi mohol poslať? A že to nie, nie, nie možné. Není možné, že roky ne, nevie poslať peniaze pomaly. A, a, ta, a, takéto veci. A na všetko buď odpovedal, že... Porušil právo? Že porušil som právo, je to, je to nelegálne, alebo že to ste vystrihli z kontextu. Ko, z kontextu? Kon, alebo konstektu, jak to povedal, neviem už. Ježiš Ježišmarja, no ako, ale akože ináč prezidentská kampaň zatiaľ, že je celkom nuda, ako čo sa týka... No Prezidentka kampaň hlavne Pelegrini využíva to, že je čo, jeho, jeho post v parlamente a no. z, ako on chodí sám na debaty so sebou a nechodí na prezidentské, lebo by mu to ubližilo ešte. Strašne, že normálne... Takže možno ho ani neuvidíme žiadnu finálnu debatu. No, podľa mňa pred druhým, po uh, druhé kolo podľa mňa už bude musieť ísť. Bude ako musieť, že ísť bude musieť po... lebo kámo, akože to je hrozné, akože takto sa vyhýbať. No, že to je čisto, že, že pusy. Pusy nie je to taký pussy pajtaž. Pussy pajtaž, no. Nie je to pussy je dobré. Hej? Mhm. Ja je také, že už sa má felas. A ok, felácio. Felácia. Pussy pajtaži to sú tí, ktorí Nehovoril s tebou robia ne... zlobu. Nehovoril to už nejaký politik? Čo? Pussy pajtaž. Pussy Áno, tak vajatú, a pussy pajtaž. Pussy pajtaž. Ja mám na Patreone, že keď je zaplatíš jedno, ono členstvo, je, že si môj pussy pajtaž. Okay. To je fakt, že silné. Veľmi silná. Usi pajta, že partner, priateľ, spoločník. No. Áno, tak to je pozitívna konotácia. Usi pajta, že super. Dobre, dobre, dobre. <laughs> dobre. Naši, naši, oni, naši kultisti sú pusypajtaši. Eh, nee. Light. Možno tvoj. Ne sa to až, tak. Teraz, keď viem, že to je pozitívne, a <laughs> don't <like Yeah>. it. <laughs> Dobre, no, naplnili sme čas. Aj tak pojme ide opletené. Jo, máme strašne veľa otázok. Máme strašne veľa otázok. Budeme iba otázky asi robiť, ty vole. A ja mám aj témy nejaké. Môžeme však... aj témy, všetko môžeme. Ale, môžeme hneď zo začiatku zbehnúť rýchlo otázky a potom... Značiť. Nie, potom však vidíme. zase nerýchlo. Zaslúžať si však normálne. Dobre, ešte čaute, vidíme sa inde. Drahý človečík, ďakujem ti, práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo polhodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na... patreon.com, alebo na nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. Dve hodiny, len tak. Ne? Ja, už si to čakal. Čakal som to. Kultusdar. Kultusdar, ča, ča, ča.